psovi, sleduj ho po oku, normálne sa na neho pozri, ale si k nemu chrbtom. Hop, poďme. Za krídlom, Vlado. Bež! Tunel! Tunel! Neba. Bežíš s ním, Vladko, s ním. Hop. Tak. Hop. Rani, tunel. Hajď. Tunel. Uj. Tunel. Tak. Rani, hop. Hop. Uj. Hop. A hop. Rani, hop. Hop. Hajď. Tunel, nevadí. Tunel. Tam hodme. Dobre. Rani, tunel. A zase prižeš. Hajď. Hodme. Sleduj sa. Co si ďalej po Vlado. Sadni. Hajď. No. Rani, no. Hajď. Fuj to. Fuj. Sadni. Zostaň. Na prúda pomôže jedný, keď dáš No. Tunel. No, veď aj ja. Zostaň. Hop. Hop. Tunel, poďme, tunel. Rani, tunel. Tunel. Takže Vládka. Hop. Tunel. Poďme. A volajme. Hajď. Tunel. Poďme. A volajme, zase z tunela. Rani, hop. Daj si ho na jednu dĺžku od kočky, to je blízko. Vlado, to je blízko, na jednu jeho dĺžku od prekážky. Vlado, psa si daj na jednu jeho dĺžku od prekážky. Tak, posaď ho pekne. Zostaň. Otočíš sa mu, dobre. Chrbtom sa mu otoč, Vlado, chrbtom. Úkrok doľava. Úkrok, tak, stačí. A teraz ruku daj. Ruku daj normálne, ako keby k nemu dole. Tak. A hop. Hop. Tunel, poďme. Rani, Tunel. Chrbtom si mu, chrbtom. Dobre, a idete spolu. Hop. Dobre, poď, za krídlom ho čakáš, za krídlom. Tunel. Ďalej, Vlado. Tunel. Dobre. Hop. Dobre. Yes. Tak, toď sa. Dobre, a ideš. Hop. Tunel. Ďalej, Vlado. Tunel.